Nemôžeš stále žiť neúspešnou minulosťou ani strachom pred neznámou budúcnosťou. Vždy, keď budeš žiť minulosťou, budeš obviňovať seba i druhých, zúfať si a mať pocit viny pre hriechy, zlé rozhodnutia a ich následky. To ti nič nedá. Pripomínanie si hriešnej minulosti v neustálej sebaľútosti je diabolské pokušenie. Nemôžeš do nekonečna analyzovať svoje porážky, omily a hriechy. Vo chvíli, keď si ich vyznal vo sviatosti zmierenia a z celého srdca ich oľutoval, nemáš sa už k čomu vrácať, lebo všetko bolo ponorené a odpustené v Božom milosrdenstve. Boh už na to nemyslí, ani ty by si sa k tomu už nemal vrácať. Ak sa však dáš oklamať žalobcom a dovolíš, aby ti neustále pripomínal tvoju hriešnú minulosť, budeš kráčať v presvedčení, že tvoj život je prehraný a nikdy sa nepostavíš na nohy, aby si začal žiť výťazný kresťanský život, pre ktorý ťa Otec v nebi stvoril. Bez ohľadu na to, či si teraz v stave posvedzujúcej milosti alebo nie, bez ohľadu na to, či si blízko Boha alebo ďaleko od Neho. Buď si istý, že Boh ťa netrestá, nepozerá na teba s prísnosťou a hromami v očiach. Ak hovoríme o tzv. Božom treste, rozumej tým to, že ťa trestajú tvoje vlastné hriechy a ich následky, ktoré sa obracajú proti tebe a hriechy druhých ľudí a ich účinky, ktoré ťa ničia. Medzi trestami, ktoré si dávame sami, je Boh tým, kto nás od nich zachráni, vytrháva nás z nich, odpúšťa, robí nevinnými, privinie na líce. Ak len ľutujeme a konáme pokánie za svoje hriechy i hriechy druhých ľudí, najmä našich najbližších. V podstate to on sám prijal trest na kríži za naše hriechy. Vzal všetky naše hriechy, všetky následky našich hriechov, všetko zlo tohto sveta na seba. A to ho zabilo. Lebo odplatou za hriech je smrť, hovorí Božie slovo. Preto od chvíle kríža už nemá vo svojich očiach a v srdci chuť nás potrestať, lebo v kríži nám ukázal, že je samá láska, samé milosrdenstvo. Celý čas sa pozerá na každého z nás s najväčšou láskou a hovorí s najväčšou túžbou: Si moja milovaná, si môj milovaný, chýbaš mi, vráca ku mne, túžim po tvojej láske. Nepozeraj sa na seba ani ako na beznádejného hriešnika. Na prvý pohľad to znie pokorne, ale v žiadnom prípade to neviadruje pravdu o tebe. Ako kresťan sa nevoláš beznádejný hriešnik. Od dňa Svetého Krstu o tvojom mene rozhoduje tvoja nová prirodzenosť, ktorá má podiel na Božej prirodzenosti. Keď sa Boh na teba pozerá, pozerá sa skrze Ježiša Krista a tvoje nové meno znie už navždy. Dieťa Boha Otca, syn kráľa vesmíru. Céra kráľa vesmíru, milovaný, milovaná Bohom, nie beznádejný hriešnik. Keď o sebe povieš, že si len beznádejný hriešnik, v skutočnosti sa znova zúčastňuješ na satanovom klamstve. Je to falošná pokora, skrytá pícha, ktorej ovocím je neustála sebaľútosť, zúfalstvo a neustále znechutenie. V duchovnom svete to vyzerá tak, že napriek svetej spovedi, význaniu hriechov a ľútosti si stále predstavuješ, že nosíš špinavé šaty hriešníka, páchnúce hriechom. Následne nosíš duchovné meno beznádejný hriešník. Krásnou ilustráciou tejto záležitosti je úryvok z knihy Zachariáša, ktorý opisuje situáciu, keď Jozue stojí na súde pred Bohom smutný, so sklopenou hlavou, oblečený špinavom oblečení hriešnika. Zjavuje sa diabol a začína obviňovať veľkého vodcu Izraela z jeho hriechov. A zrazu prichádza svätý Archaniel Michal. Zakazuje diablovi obviňovať Jozueho. Potom z neho sníme špinavý odev, a dá mu úžasné kráľovské a kniažské šaty. Dáva Jozue mu nové meno. Jozue sa hambí za svoje hriechy, súžujú ho diabolské obvinenia, ale Boh nie že zakazuje diablovi odsudzovať ho, ale dáva mu najkrajšie veľkňarské rúcho a robí ho schopným na nové, veľké poslanie, vodcu Izraela. Ak si stále hovoríš, že si úbohý hriešnik, neustále sa na seba takto pozeráš, stále nosíš špinavé, páchnoce šaty, pozeráš sa na svoju biedu a máš neustály pocit viny, životnej porážky a neveríš, že sa niekedy naozaj obrátiš. Pozri, ak vo svojom srdci chodíš v takýchto duchovných handrách, nič ti nebráni aby si hromadil ďalšie hriechy, lebo tie aj tak nezmenia vzhľad tvojich šiat. Jedna škvrna hriechu viac či menej, aký problém, každopádne už páchnem hriechom, aj tak už vyzerám beznádejne. Predstav si nevestu, ktorá si oblečie nádherné biele svadobné šaty. Pozerá sa do zrkadla a vidí, aká je krásna. Nie je ťažké uhádnuť, ako sa bude v tých krásnych šatách, v ktorých sa vidí správať. Bude dbať o to, aby nenarazila na niečo špinavé alebo si nesadla na niečo, čo by mohlo poškvrniť jej úžasný odiel, lebo tie šaty jej dávajú neobyčajnú hodnotu. Spôsobujú, že sa cíti nesmierne krásna. Pozrie sa na seba a povie, som hodnotná, som krásna, som pekná, vyvolená, milovaná. Pozná svoju hodnotu a vidí svoje krásne svadobné šaty a preto urobí všetko, aby sa na nich neobjavila ani najmenšia škvrna. Je to úplne rovnaké aj v duchovnom živote. Ak som presvedčený o tom, že som v Božích očiach cenný, krásny jeho krásou, stvorený na jeho obraz a podobu, mal by som byť na to naozaj veľmi hrdý. Môžem sa pozerať s veľkou radosťou a vďačnosťou na Boha a chváliť Ho za všetko, čo mi dal. Bez ohľadu na to, aký je môj život, či upadnem do nejakého hriechu, či som v stave posvedcujúcej milosti. Ak som presvedčený o tom, že ma Boh miluje, že naozaj nosím kráľovské šaty, ktoré mi Boh dal pri svetom krste, napriek tomu, že sú teraz poškvrnené hriechom, musím si byť istý, že celý čas sú to kráľovské šaty Božieho dieťaťa. Potom budem chcieť urobiť všetko, aby som čím skôr išiel na spoveď a očistil si dušu vo sviatosti zmierenia po svetej spovedi odev môjho svetého krstu, biely odev, kráľovský Ježišov odev s neuveriteľnou dôstojnosťou a hodnotou, sa opäť stáva na mne nepoškvrnenie čistým a krásnym. Často žijeme tak, ako by sme si neuvedomovali, akú máme vo vesmíre hodnotu a dôstojnosť. Vždy máme ukazovať svetu kráľovský štýl. Syna kráľa vesmíru. Céry kráľa vesmíru. Žena môže byť upratovačkou, ale musí byť vnútorne presvedčená, že je duchovná princezná a správať sa ako z kráľovského rodu. Ľudia to uvidia na jej práci, pohľade, gestách, správaní. Na druhej strane Môžeš byť neuveriteľne bohatý a mať všetko a správať sa ako otrok svojich peňazí, ktorý buduje svoju hodnotu podľa stavu účtu a správa sa často ako chudák. Všetko teda závisí od toho, ako o sebe zmýšľame, a od toho, či veríme v to, čo sme dostali od Ježiša prostredníctvom jeho umúčenia, kríža a skriesenia lebo v Božích očiach máme absolútne výnimočnú hodnotu, ktorú máme ukazovať vo svojom živote. Sveté písmo hovorí, že celý svet túžobne očakáva zjavenie sa Božích synov. Ruiny našej kresťanskej identity nesú naozaj dramatické následky. Spomínam si na mladého človeka, ktorý sa v zúfalstve priznal, že už niekoľko rokov zomiera v bahne pornografie. Modlím sa. Skúšam všetko, ale márne. Už sám seba nenávidím. Nemôžem sa vystať, lebo nedokážem výjsť z tejto závislosti. Predstavujem si, ako som s tým Boha sklamal. Toľkokrát som mu sľúbil, že sa z toho dostanem a stále padám. Hovoril. Hneď som videl, že problém tohto chlapca spočíva v klamstve o svojej identite. Aj keby sa každý deň pomodlil veľa modlitieb, aj tak by mu to veľmi nepomohlo, lebo jeho identita milovaného božieho dieťaťa je zrujnovaná. Keď som si to uvedomil, nedával som mu žiadne nové modlitby. Poprosil som ho, aby sa pokoril pred Bohom, ľahol si na zem do tváru kríža a pokorne konal pokánie za svoj hriech, ale s úplným presvedčením, že Ježiš ho šialene miluje. A potom nech stane a v Ježišovom mene prikáže, aby démoni nečistoty, pýchy, bezcennosti, odmietania a nenávisti voči sebe samému od Neho odišli. Mal hlásať dobrú zväzť o tom, kým je v Ježišovi Kristovi. Predtým som mu hovoril o tom, čo sa stalo na Jeho svetom kreste. Povedal som mu, aký je v Božích očiach cenný a krásny, ako veľmi ho Boh miluje, keď sa pokorí a koná pokánie za svoj hriech. Potom som mu poradil, aby si vo chvíľach, keď príde pokušenie, položil veľmi dôležitú otázku a odpovedal na ňu. Kým je pre mňa môj Boh, Abba, Otče Všemohúci? A kým som ja? Akú neuveriteľnú hodnotu a dôstojnosť mám v jeho očiach? A či sa naozaj chcem opäť ponoriť do blata hriechu, ktoré ma znova ponížia pokorí. Ide tu teda o zakorenenie sa v úplnej čistote, že náš Otec na nebesiach je všemohúci Boh, mocný stvoriteľ, sveta plný slávy a veleby, ale aj najnežnejší Otec, ktorý ťa vždy miluje, keď sa na teba pozerá s najväčšou láskou a neodsudzuje ťa nikdy nie je sklamaný pre tvoje pády a nie je znechutený. Neprestáva ti veriť. Všetky tie falošné posolstvá sú len naše ľudské predstavy o ňom. On také nie je. Poradil som mu teda, mladému mužovi, aby si uvedomil úžasnú Božiu lásku a pri pokúšení si povedal. Som príliš cený na to, aby som sa ponoril do bahna hriechu. Otecko, miluj ma, očisť ma od toho satanského jedu. O niekoľko týždňov prišiel ku mne a oznámil mi, že je úplne oslobodený. Sila tohto hriechu bola nado mnou úplne zlomená a teraz viem, že som milovaný boží syn. Mám vnútornú istotu, že Ježiš ma neodsúdil za to, čo som urobil, keď som vo svojej bezmocnosti plakal. S najväčšou nehou ma zdvihol z pádu. Nebol zlý, nahnevaný, ale súcitný a chápavý. Milujem ho za to, že je takým Bohom, ktorý ma miluje tak, ako som vždy sníval, aby ma miloval. Satan má však nespočetné množstvo spôsobov, ako ničiť našu identitu milovaných Božích detí. Tak často majú manželky problém so svojimi manželmi alebo synmi alkoholikmi. Nevedome sa stávajú ich prvými žalobcami a prevezmú rolu diabla. Alkoholik väčšinou presne pozná svoju poľutovania hodnú situáciu. Často sa cíti ako handra, ako posledný chudák. Vidí to v očiach svojej manželky, matky alebo detí. Počuje to v ich slovách odmietnutia a opovrhovania. Preto je agresívny, lebo nenávidí sám seba pre svoju slabosť a sám seba nemôže zniesť. Nie je samozrejme ľahké milovať a žehnať niekomu, kto pod vplyvom alkoholu ničí všetkých navôkol je to veľmi ťažké. Ale silou moci Evanielia o Božej láske k hriešníkovi je všetko možné. Čo by ste teda mali v takejto situácii robiť? Stále musíte tomu pianovi hovoriť, že napriek svojmu súčasnému stavu je veľmi cenným človekom, že v Božích očiach je krásny, že je milovaný, že ho Boh nikdy neodsúdil a neobvinuje ho, že mu verí. Nech sa dozvie, že vo chvíli, v ktorej začína padať a siahať po alkohole, ho Boh neodmieta. Neodvracia sa z nechutenie, ale pozerá sa na neho a s najväčšou láskou mu hovorí. Nech urobíš čokoľvek. Neprestanem ťa milovať. Odpúšťam ti si navždy môj milovaný syn. vráca sa ku mne, dôveruj moje láske k tebe. Ja zvíťazím nad každým pokušením. Toto je hlásanie dobrej zvesti v situácii, ktorá je z ľudského hľadiska beznádejná. Len viera v Božiu lásku a dôvera v jej moc uvoľní silu, aby si sa oslobodil od hriechu. Toto je vlastne podstata dobrej zvesti. Zázraky sa dostávajú tým, ktorí naozaj veria, že ich Boh miluje. Uveria, že Boh sa na nich pozerá s takou dobrotou a s takou láskou a nehou, že ani na chvíľu nezaváhajú prosiť Ho o všetko a veriť, že dostanú to, o čo prosia. Opakom je falošná pokora. Nie, nezaslúžim si milosť, nie, Boh ma nevypočuje, lebo som hriešnik, je už neskoro, koľkokrát sa mi dá odpustiť. Tvárou v tvár rôznym životným zlyhaniem nám kniazy veľakrát opakujú, že sme padli aj preto, lebo sme sa príliš spoliehali na svoje sily. Spravidla sa pýtaš, o čo tu ide. Veci sa modlil, keď prišlo pokušenie, vzal si rúženec a opakoval si, len nepadnúť, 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 no a padol si. Ideš na spoveď a prosíš pána Boha o odpustenie a od kniaza počuješ, že si sa príliš spoliehal na svoje sily. Ale ako to? Veď som sa modlil, rúženec. Vec však spočíva v niečom inom nejde o to, aby sme sa čo najviac modlili, ale o to, aby sme pochopili základ Evanielia. Ak si Ježišovi Kristovi, Boh ti uprostred tvojho pokušenia hovorí Milujem ťa, môj milovaný, moja milovaná. Dôveruj moci mojej lásky, ktorá je v tebe. Dôveruj mojej moci, ktorá v tebe mocne pôsobí. Bojujem za teba a ty ma zvelebuj a pozeraj, ako sa rozprávam s tvojim hriechom. Ak naozaj príjmeš túto pravdu dobrej zvesti, ktorá je silou evanielia milosti, vtedy sa tvoje srdce vymaní z hriechu a pôjde k Bohu a bude také naplnené milosťou jeho lásky a moci, že si ani nevšimneš, kedy prestaneš hrešiť tam, kde si dovtedy vždy padal.